Ako poslať balík zo Slovenska do Ruska? Píšte do online chatu na stránke timesavingmachine.com, vo WhatsApp alebo Telegram žiadosť o doručenie balíka zo Slovenska do Ruska. Uvedte hmotnosť, šírku, výšku a dĺžku škatule, presnú adresu odosielateľa na Slovensku s uvedením mesta a PSČ. Mená, priezviská, telefónne čísla odosielateľa a príjemcu v Rusku. Podrobne opíšte obsah balíka a najlepšie pošlite fotografiu na e-mail alebo v Messengeri, aby oddeleniu logistiky bolo ľahšie vyplniť faktúry. Po prijatí informácií osobný manažér ponúkne varianty doručenia a cenu balíka zo Slovenska do Ruska. Používateľ si vyberá pohodlný podľa podmienok variant, potom medzi spoločnosťou TSM a klientom sa podpisuje zmluva o poskytovaní služieb. Po zaplatení určíme kuriéra na Slovensku na uvedenú adresu, ktorý prevezme zásielku. Na sledovanie balíka zo Slovenska do Ruska sa priraďuje tracking číslo, podľa ktorého je online vidno etapy pohybu.